Tak, milí priatelia a televízni diváci, sledujete tretiu časť relácie Kávička s Kolárovcami. Tak, my sme veľmi radi, že sa vám to naše vysielanie páči a dnes je nedeľa a ja predpokladám, že všetci varíte, pripravujete chutný obed a my vám to várenie a prípravu na ten nedeľný obed trošku vylepšíme. Neviem ako vy, ale ja som dnes ráno už stihol byť aj v kostole, takže tí, ktorí sa chystáte, tak príjemnú službu. A priatelia, my vás chceme potešiť, dnes popriať peknú slnečnú nedeľu, výborný obed a chceme vám poslať nejaké pekné pesničky. Tak, my vám prezradíme dnes, čo sme mali nové, čo sa v kapele Kolárovci udialo. Sú to samé pozitívne správy, chvála Pánu Bohu. Ale nech sa vám lepšie varí, nech máte krajší nedeľný deň, tak vám posielame krásne